Kolová televízia, joj. Aj vám sa pod rúškom robia nepekné vyrážky, ktorých sa neviete zbaviť? Nuž, nie ste sami. Teraz vám známa vizážitka Lucia Šenková vysvetlí, prečo je to tak a poradí vám, ako sa ich možno zbaviť. Tým, že tie baktérie pod rúškom naozaj zapalujú, potom pory, robia sa výražky, určite si každý všimol, že práve v tej oblasti pod rúškom sa mu tá pleť extrémne zhoršila. Nezabudnite sa pravidelne odličovať aj v prípade, že ste si make-up nedali. Prach a pot, to je raj pre množenie mikroorganizmov. No a potom treba myslieť aj na výber vhodného krému. Skôr ľahšie krémy, ktoré majú textúru viac menej takú gelovo-krémovú, skôr ako nejakú masnú. Ani takým masným krémom, keď doteraz bol niekto zvyknutý na také naozaj, že mazadla, tak tým by som sa určite vyhýbal, lebo pod tým rúškom sa to potom všetko kumuluje. Takže skôr ľahšie krémy, ľahké textúry, možno aj gelové krémy by som kľudne niekomu odporučila, hlavne pre ľudí, ktorí majú masnú pleť. Tí na to doplatia vlastne najviac. K vašej krémovej rutine sa môžete vrátiť na noc. Vtedy ste bez rúška dlhší čas. Na tú regeneráciu pleti si môžem dať krém, na ktorý som bola zvyknutá, aj keď napríklad mám masnejší, výživnejší. A pre ľudí, ktorí trpia suchou pleťou, tak ďalšia vec je, že polovicu tváre stále majú odhalenú. Takže teraz by som v podstate tú svoju rutinku zmenila tak, že na pol tváre si dám to, čo som zvyknutá, a fakt pod to rúško niečo veľmi jemné, lebo jednoducho ono to potom robí zlobu. Petra Poláčiková.